V dnešnom videu by som vám rád povedal, prečo predávať práve s nami. Ja som presvedčený o tom, že pri predaji nehnuteľnosti sú zásadné také dva hlavné faktory. Prvým je odbornosť a druhým je ten ľudský prístup. Pri tej odbornosti by som sa pozastavil, sme certifikovaní realitní makléri, máme certifikát od Slovenskej realitnej akadémie. Zároveň pri každom predaji pracujeme iba na zmluvu. Je to veľká výhoda pre vás ako predávajúcich, pretože my vám zmluvne garantujeme, čo všetko pre vás budeme vykonávať. Od prvej služby až po tú poslednú službu všetko máme zaviazané zmluvne. Zároveň pri každej nehnuteľnosti robíme aj video. Ono sa to môže zdať ako nejaká bežná vec alebo štandard, ale žiaľ nie je na slovenskom trhu. Podľa štatistík video pri nehnuteľnosti ponúka len zhruba 10% realitných kancelárií. Všetci veľmi dobre vieme, že video sa oveľa ľahšie pozerá ako číta nejaký ten text. A my robíme video pri každej nehnuteľnosti. Zároveň pokiaľ to video už máme, tak robíme aj platenú reklamu, či už je to Facebook, Google alebo YouTube. Platená reklama zvyšuje počet pozretí a to zase zvyšuje počet ľudí, ktorí môžu na tú konkrétnu nehnuteľnosť sa prísť pozrieť. Vo finále nám to môže priniesť kupujúceho konkrétne jedného. Okrem videa samozrejme pripravujeme aj iné veci. Je to 3D prehliadka nehnuteľnosti, je to pôdorys, ktorý kreslíme. Sú to prípadne vizualizácie cez softvery, ktoré máme zakúpené a dokážeme aj prázdny priestor skrz umelej inteligencie, ktorá je dnes tak populárna, zariadiť, ako keby už bol hotový, obývateľný. A priamo na tej nehnuteľnosti vieme ukázať budúcemu kupujúcemu, ako to vie vyzerať, vytvoriť nejakú tú predstavu, zaujať ho pri tej obhliadke. Čo je veľmi dôležité, nikdy neponúkame viac ako 15 nehnuteľností naraz. Čo je toho dôvodom? Na to, aby sme sa dokázali každej nehnuteľnosti plnohodnotne venovať, musíme mať ten počet naozaj obmedzený. Veľkým benefitom zároveň pre vás je to, že zmluvy, už konkrétne kúpne zmluvy pre nás vytvára autorizovaný advokát. Znamená to, že je tam 100% garancia bezpečnosti pre vás ako predávajúcich, ale aj pre tých kupujúcich. No a ohľadom tej druhej stránky, teda nie ohľadom odbornosti, ale ohľadom toho ľudského prístupu, klienti si na nás veľmi vážia to, že veľmi promptne komunikujeme, či už je to mailová komunikácia alebo tá telefonická. Sme tu pre vás 24 hodín denne, 7 dní v týždni. V prípade akýchkoľvek otázok môžete nás naozaj kedykoľvek kontaktovať. A čo je ešte zásadná vec, my pre svojich klientov ponúkame pravidelné reporty. To znamená, na mesačnej báze zasielame vám ako predávajúcim prehľad o tom, koľko ľudí tú nehnuteľnosť na internete videlo, otvorilo, koľko ľudí potom reálne na tú obhliadku prišlo a z toho vieme nastaviť prípadne nejaké ďalšie smerovanie. Celý proces začína obhliadkou vašej nehnuteľnosti, kde si spravíme nejaké základné fotky a vždy najneskôr do 3 pracovných dní pripravíme cenovú mapu, ktorú vám pošleme na váš e-mail. Vy si viete pozrieť, ako sme k danej cene došli, viete si kompletne preštudovať našu zmluvu, na základe ktorej budeme spolupracovať a zároveň si viete pozrieť nejaké naše posledné práce, čo sa nám podarilo predať, akým spôsobom sme to dosiahli. Čiže takto je to veľmi čisté, transparentné. Pozrite si našu facebookovú stránku, prípadne aj našu webovú stránku www.realityfinancie.sk. Sú tam aj nejaké recenzie od klientov, ktorí s nami poslednú dobu spolupracovali a boli s nami spokojní a ak budete mať záujem spolupracovať s nami pri predaji vašej nehnuteľnosti, kedykoľvek sa nám ozvite. Som Tomáš z Reality Financie, prajem vám pekný deň.